Jedeme o to druhý. No. Až teraz to prošlo. Keď to dáte medzi ním, tak to som zvedavý, čo sa bude diať. Kto pustí? Kto pustí? To bola taká veselšia. To bolo dobré. Dobre, ďakujem, ale... Prvé prípadne pivo, ne? To človek nevie, kam to pôjde. Za tým máš kolo seba a teraz myslím teba, Drahuši. Že máš kolo seba samých šikovnejšie. Zase. Skúste obrácať. Opačne, opačne, no. Ešte oheň by sme mali založiť. No, to by bolo zaujímavé. Obrácať. Pona do hej, no. A je to bezpečné raz. Teraz to tak moderné jedno. Áno. Tak, sorry, Marcia. Musíš stáť z tej stoličky. Pozor na tú loďku. Že možno to pôjde. Marcia, telefončík kvôli. Videla, jak máme ľadiť. Taká to kvôli, ale pačne. Na krátku vzdálenosti. Sa Ježi, musíš ísť bližšie do vrchu.